tú hlavičku do predklonu a zase ju to nahýba. A vtedy ale treba, lebo jak vy dáte tú hlavičku, to je chrbát. Hlavičku a vyrovnáte chrbát. Toto ju bude zlostiť. A ešte tretí. Toto už väčšinou si sa rozkrčí. Ale ona nie. Nebude hrdinka. Bukni ho. Áno, to je tlačenie. A ona sa snaží aj vykopnúť, alebo aj túto nohu, ale do ruky nechce utiecť. Nie. Tak čo, keď by sa